Idem si dať taký zábal. Volá sa to, myslím, priesnicou, tak nejak. Pointa spočíva v tom, že si na hrdlo alebo na niektorú časť, ktorú potrebujete obaliť, dáte mokrú, studenú vreckovku a hneď na to to zabalíte suchou plienkou alebo nejakou látkou. To studené je nepríjemné trošku, ale hneď ako si tam dáte tú suchú plienku, tak je to lepšie. A je to. A teraz je to tam necháte, čo ja viem, 10-15 minút. A potom opakujete podľa potreby. Keď to máte akutné, tak aj viackrát za hodinu a inak párkrát za deň. Môžete namiesto tej vody robiť aj olejový zábal. Častokrát sa robí z olivového oleja. Ale ja si teraz skúšam tento vodný. Toto je tá vec, prečo vždy, keď Marek ochorie, tak mu vynadám. Lebo on vôbec neberie vitamíny. On sa spolieha stále na to, že ja mu to nachystám. A vy viete, ktorý sledujete dlho, že on keď ochorie, tak je chorý 2 dní. Je pravda, že teraz v poslednej dobe mu to trvá trochu dlhšie. Ale to bude, neviem, či s tým, že je starší alebo čo, ale stále je to proste rýchlovka. A ja, keď už ochoriem, tak ma to drží dlho. Dlho. Zase nie je, že mesiac, ale týždeň, dva určite. Že neprejde mi to za 2-4 dní ako jemu. Často to trvá aj 2 týždne a kašel mám treba ešte ďalší týždeň alebo 2. Preto vždycky mu vynadám, lebo ma to hnevá, že on si to nedá a potom on ochorie, donesie to sem, máme to tu a on tým rýchlo prejde a mňa to drží. Ale napriek tomu, že ja som tá, ktorá tie vitamíny je. Takže tak. Ale už mi slúbil, že to bude jesť. Tak ja dúfam, že hovorí pravdu. A nerozumiem, prečo ma chytila tá laryngitida. Vetráme tu, není tu prach. Ani suchý vzduch. A napriek tomu ma to popadlo. A ešte cítim, že mi to tam tak chrecholí. Ona sa pre ňu prekvapí. Ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Ja ako sa mám? Aj ty? Ja? Hej. Dobre. Hneváš sa na maminku veľmi? Nie? Ona sa prekvapí. Táto Barbie. Jaj. A teraz... Aké máš krásne šaty. Ďakujem. Ja som ich kúpila princeznovských obchodov. Chceš ich kúpiť? Áno. Ale teraz už všetkých... Teraz už tam boli posledné, tak som si ich kúpila. Nevadí ti to? Nevadí. Ja nepotrebujem ručku. Steluška, musím mať kľud. Rozprávanie, vieš? Tak ja budem sa s tebou hrať, ale budeš rozprávať len ty, dobre? Mhm. Dneska som celý deň prespala. Úplne. Bola som schopná len spraviť raňajky. Rýchly obed. Večeru? Večeru ani nie ešte. Lebo že niečo počujete, ale nechcem si namáhavať tie hlasivky. A úplne som mala furt chuť spať. Takto som tu bola. Jedným okom som pozrela na stelku a druhé privreté a spala som na loka. Celý deň. Dobrý večer, milí priatelia. Ja som sa s vami prišiel privítať. Dneska mám po prvej dennej a už som mal veľmi šedivé vlasy, takže keď som došiel domov, som sa išiel ostrihať.
Ňufka ešte kašle, ako počujete. Preto som sa zastavil v lekárni, lebo som jej bol zobrať tento kalciový sirup. Ňufi hovorí, že má laryngitídu. Tak snáď jej to pomôže, lebo tá noc, čo bola dneska na ráno, bola strašná. Však Ňufo, ty si vôbec nespala. Celú noc kašľala, ešte ráno som odchádzal o 4:00 a vtedy sa to najviac spustilo, tak. Tak to pri nej býva. To asi to bolo, asi to bola hrozná noc. Dúfam, že dneska to bude lepšie. A asi neviem, že aké sú teraz vlogy, lebo ja keď som v robote, nemám o tom šajnu, takže Ňufi chora. Takže sa omlúvame, keď je to nejaké nezaživné, ale keďže už vlogujeme nejaký ten rok, každý deň, tak nechceme s tým len tak seknúť, že sme chorí alebo niečo, že by sme nepridali, tak proste umenie je do toho vlogu niečo dať, aj keď nie je čo. No, tak jo, dúfam, že táto noc bude dobrá, ideme si asi láhnuť, lebo ja som rozbitý štandardne po dennej, neznášam skoré vstávanie, pre mňa je to utrpenie, našťastie to je len 2 dni počas jedného pracovného cyklusu, radšej tie nočné. Ňufko, chceš niečo povedať ešte do sveta? Chceš sa uzdraviť už? Verím ti, však toto je hrozné, čo nás postihlo. Najprv Stella, potom ja, teraz Ňufo. No ahoj! Ahoj! Pozri, kde je mama? Stratená. Tu je! Dobrú noc všetkým. Povedz aj divakom, že ďakujeme, že sledujete. Ďakujeme, že sledujete práve na krásnu noc. Yes. Ale vážite si nejaké dáteky, keď sa hnebáte, tak nezostanete. Toto je veľká múdrosť, vážte si darčeky, lebo keď nebudete poslúchať, žiadne nedostanete. Čauko!